Minecraft Nether Update. Update, ktorý zmenil úplne celý Nether. Nové biomy, štruktúry, mobovia, bloky, rastliny a oveľa viac. Tento update prilákal k Minecraftu naspäť nespočetne veľa hráčov. Minecraft videá začali byť znova neskutočne populárne a znova nás táto hra všetkých bavila. Všetci sme si vytvárali s kamošmi servery a namiesto toho, aby sme boli na hodinách, tak sme sa snažili mať čo najskôr nový Netherite. Ale prečo je v názvu, že Nether Update bol chyba, keď bol taký dobrý? No povedzme, že bol až moc dobrý. Čiže vďaka nemu veľa z nás očakávalo, že ďalší update bude znova taký veľký. A prekvapivo Mojang naozaj nesklamal, pretože nám bol predstavený Caves and Cliffs Update, kde mali byť pridané nové jaskyne, bloky, nové orečko, nový mob, teleskop, amethyst, bundle a samozrejme dlho očakávaný set axolotov. A bolo toho ešte viac. A postupne, ako vychádzali snapshoty, tak sa zdalo, že Mojang to naozaj dokáže a ďalší update bude ešte väčší ako Nether Update. No bohužiaľ sa to začalo postupne kaziť. Spočiatku bolo oznámené, že Caves and Cliffs Update bude rozdelený na dve časti a komunita to zobrala prekvapivo dosť v pohode. Korona v tej dobe stále bola problém a tak bolo pochopiteľné, že nestihnú toto všetko dať do jedného updateu. Veľa ľudí s tým nemalo absolútny problém. Ja som bol spočiatku trošku sklamaný, ale určite by som bol spokojnejší, kebyže dostane dva kvalitné updaty ako jeden nedokončený update. Všetko sa zdalo byť znova v pohode. Mojang dostával obrovskú podporu od svojej komunity a stačilo už iba vydať druhú časť updateu tak, ako bolo sľubované. A to sa presne nestalo. Veci, na ktoré som sa ja najviac tešil, a to konkrétne Warden, Ancient City a Deep Dark, boli znova posunuté do ďalšieho updateu. A tak sme z prvého jedného sľubovaného updateu dostali 3 separátne updaty. A taktiež nám bolo oznámené, že bundle nebudú pridané do hry. Komunita to už nezobrala tak ako predtým. A povedzme, že sa strhla vlna kritiky. Ale medzi tou kritikou stále bolo dosť ľudí, ktorí síce boli sklamaní, ale stále to chápali a počkajú si na kvalitný update. Stačilo iba, aby to, čo Mojang sľubovali, aby aj splnili. A to sa znova nestalo. Svetúšky, ako po ďalších vecí, ktoré nám boli sľubované, tak neboli pridané do hry. Svetúšky napríklad kvôli tomu, lebo sú jedovaté pre žaby. Každopádne znova sa na Mojang zvrhla obrovská vlna kritiky, no netrvalo to dlho a utichlo to. Znova bol kľud a stačilo, aby vydali 1.19 bez toho, aby znova spravili dačo, čo by sa komunite nepačilo. A znova spravili dačo, čo sa komunite nepačilo. A presne to spravili s novým chat report systémom, ktorý vám dával oveľa menej možností, čo ste mohli a nemohli písať do chatu. Každopádne 1.19 konečne vyšla, konečne veci, ktoré nám boli sľubované už dávno, boli pridané a veľa ľudí bolo pripravených nad týmto všetkým mávnuť rukou a dať Mojangu ďalšiu šancu. Veď predsa prichádza update 1.20. V podstate sa začne ako keby ďalšia dekáda. Možno konečne by sme mohli dostať dlho očakávaný end update alebo aspoň niečo, čo bude lepšie ako posledné updaty. No môžeš on snívať. Bola nám pridaná archeológia, ktorá je OK, ale mala byť pridaná v update 1.17, tak ako kopa ďalších sľubovaných vecí. Ďalej Sniffer, ktorý je jeden z najnenávidenejších mobov v Minecrafte, pretože je fakt zbytočný a celkovo tento update nebol fakt ničím špeciálny. Akože dostali sme rúžové stromy, čiže to je asi cool, ale to bolo asi tak všetko. A tak sa dostávame do prítomnosti a komunita pomaly stráca trpezlivosť. Zistilo sa, že mob vote je pravdepodobne iba vymysel a jeho výsledky sú už dopredu pripravené. Mojang sa tak aktuálne nachádza v nie veľmi príjemnej situácii. Majú pravdepodobne poslednú šancu na to, aby si svojich verných hráčov udržali, pretože nie je prekvapením, že po všetkých tých kontroverziách ľudia čakajú, že sa začnú konečne snažiť. Každopádne 1.21 zatím vyzerá dosť v pohode. Nie je to niečo, čo by malo byť, že wow, toto si potrebujem zahrať hneď ako to vyjde, ale zatiaľ tam nie je nič také, čo by ma od toho malo odlákať. No vlastne keď nepočítam toto. Každopádne okrem toho dúfajme, že dostaneme crafter, čo je automatický crafting. Prekvapivo Mojang pri tomto poslúchal svoju komunitu, pretože tento item ľudia chceli už fakt dlho. Ďalej bude pridaný krab, ktorý bol v mob vote a z nejakého dôvodu ho pridali tiež. Neviem ako vy, ale ja by som práve z týchto troch mobov najradšej privítal tučňakov, ale práve tí nebudú pridaní do hry, čiže díky. Každopádne ďalej dostaneme nové dungeony, a to Trial Chambers, ktoré vyzerajú fakt, že fantasticky. Tam sa bude spawnovať nový mob a taktiež sa tam budú nachádzať nové bloky. Copper konečne bude mať viac využití, dostaneme taktiež aj žiarovku. Pre hráčov, čo vedia s redstoneom, to môže byť fakt zaujímavá vec, ale pre mňa je to skôr ďalší blok, ktorý svieti a môžem si ho niekde
vystaviť ako na okrasu a dostaneme toho ešte oveľa viac. Teda aspoň dúfam, že tentokrát fakt nesklamú. Pretože vážne nechcem, aby táto hra zomrela. Táto hra je moje a predpokladám, že aj vaše detstvo. Strávil som na nej nespočetne veľa hodín a mám vďaka nej strašne veľa dobrých spomienok. Mojang, prosím, nepokazte to. Máte pravdepodobne poslednú šancu na to, aby ste spravili niečo kvalitné. Stačí len, aby ste nespravili nejakú ďalšiu sprostosť, napríklad ako nedávna zmena villager tradeov. To mi povedzte, aký to malo zmysel. Čiže ja vďaka tomu, aby som mohol mať mending, tak musím si nájsť bažinu, tam rozmnožiť villagerov, počkať kým vyrastie, vymaxovať ho a až potom môžem mať mending. A áno, toto bolo pridané v jednom z najnovších updateov, ale našťastie to odstranili. Asi im došlo, že to je úplná sprostosť. Každopádne toto bude všetko. Čau, Dajodber.